Vyskočená platnička, poškodený nerv či silné migrény. To je len zlomok problémov, ktoré vás čakajú, ak absolvujete neodborne vykonanú masáž. Samotné následky však môžu byť oveľa horšie. Skúsenosti s mimoriadne neodbornou masážou má aj 22-ročný Matúš. Som absolvoval masáž, ktorá mi poškodila krčnú chrbticu. Po masáži som to necítil, až na druhý deň som cítil, že nejak ma začala boleť hlava. Nahmatal som si modriny na krčnej chrbtici. Následky môžu byť fatálne, keďže ľudia z pravidla, keď prídu nejaké problémy alebo komplikácie, si nespomenú na to, že ráno mali napríklad masáž. Matúš mal v dôsledku neodborne vykonanej masáže veľa zdravotných problémov. Zle sa mi spávalo, mal som dosť časté bolesti hlavy a migrény a dosť dlhšiu dobu ma aj krk bolel. Mal som problémy s hmatom, necítil som si pri prsty, trpli mi ruky a mi to veľmi sťažovalo moju prácu. Poukazuje to na to, že ten masér asi moc pritlačil nervový prechod